Ahojte, vítajte späť pri ďalšom videu, kde budeme pracovať na S4 B5. Sú to zábery od októbra, prosím pekne, pretože to tak veľmi postupne pomaly natáčalo, veci chýbali a tak ďalej. Takže nepíšte mi prosím vás komenty, čo sa stalo v minulosti, že čo je na rampe, čo sa deje a tak ďalej. Je to hlboká minulosť a nejakým spôsobom to video idem zostrihať od októbra do teraz, čo sa stalo s tým autom, čo sa dialo, čo sme spravili a tak ďalej a tak ďalej. Takže sa usadzte, budeme aj cestovať a budeme veľa vyprávať a nebudem robiť, takže ďalšie nudné video začína. A poď strčam šrobu. Prvé, druhú vedlo. Vyššie. Viete to tak dopredu? Ja ti toto podržím a dones čo potrebuješ, no? Dobre, no, tak sa maj krásne stane. Sa vidíme zajtra, hej? OK. No. Starý, čo je? Nepadne vládne. To sú nechytené. Nie je také ťažké, kámo. Veľký problém. Teraz ešte otázka znie, že či toto ide určite tajto mimo, dobre? Aha. A to pôjde tiež tajto mimo. Áno. Je to fajn. Fajne. Zadu? Pozdrav, doťahovať niečo. No. To sú švečky, brácho. No, už začína vypadať jak auto trochu.
No a karosériu máme zatiaľ dávno dole, ideme sa presunúť znova späť na motor a musíme dať dokopy sanie, ktoré tu mám na poličke asi už 5 rokov. Takže jedná sa o originál RS4 B5 sanie, ktoré vidíte, a nastalo veľké sklamanie, pretože som tam chcel dať rampu, ktorá ide ze štvorky. No a už sa vybral meter, už sa tu znova skúmajú veci a už jak ideme píliť a trubky zvárať. Takže diskusie prebehli takým spôsobom, že asi není múdre píliť niečo, v čom je benzín a potom to následne zvárať. Takže som išiel na eBay, znova v Anglicku som našiel za pár korún originál RS4 rampy, ktoré chýbalo im, tuším, že tá horná trubka na vákuum, ktoré som následne odpílil a som to musel všetko poprehadzovať. Takže streky, ktoré som pôvodne namontoval do tej rampy na S4, som musel vybrať von. No a potom druhé zistenie samozrejme bolo, že tie streky prepadávajú, takže som musel vyrobiť také držiaky, aby tam tá celá rampa s tými strekmi držala tak, že tie gumičky neprepadnú. Držiak na vákuum bol zavarený a môžeme pokračovať so všetkými solenoidmi, potlakmi, jednosmernými ventilmi, no proste so všetkým, čo tam treba nahodiť. Takže to sanie skompletizovať ako také mi trvalo pár hodín, ale hneď potom, ako to bolo spravené, to ideme potom nahadzovať na auto. Máme nahodené tu na rampy, na sani. Bohužiaľ je to znova x milión dní neskôr z dôvodu, že som zistil, že RS4 sanie je iné, čo sme vedeli, ale rampy na benzín som netušil, že sú iné, pretože som nepodozrieval výrobca, menom Audi, že by urobili nejakú zmenu, ale urobili, takže tie rampy sú akože rovnaké, že na streky a všetko, ale je užšia skrz toho, že tie streky sú umiestnené viac v strede akoby a tie štvorky sú tak viac ku kraju. Takže máme tu z eBayu za 50 korún použitú, kde mi bohužiaľ prišla tá rampa odpílená, kde chýbal tento kus a to je vlastne na sanie, na potlaky a na odvetrávanie nádrže. Takže sme to tam odpílili z môjho, navarili sme to tam. Máme tam streky Bosch, kde musíme takéto konektory dať, pretože tie konektory sú originálne takéto, nepotrebujeme takéto staré. A taktiež sme zo spodu vyriešili to sanie, kde ide na odvetrávanie hadica z jedného prieme na druhý. Takže máme tu tú starú odvetrávaciu, ktorá bola niekedy takto, ako môžete vidieť. A vidíte, že tu nájde z malého na väčší priemer. Toto budeme dať na žltú S4, pretože už sa nedajú kúpiť. A ja mám vlastne RS4, ktorá pasuje, tuším, že je z Allroadu 2.7, alebo jak to bolo. A budeme tam dávať tu. Takže toto by sme asi mali mať skompletizované. Ideme to dať na motor, dáme tam nové tesnenia pod sanie a budeme potom pokračovať asi s EGT-čkami. Musíme ešte vyriešiť, že kde nám pôjde tento solenoid, lebo to nemá držiak na tej rampe ako malo. A ešte inak veľmi dôležitý faktor, že je to znova vyriešené trošku tak, ako to je vyriešené, pretože tie streky z boku, keď sa pozriete, tak oni majú telo akoby jednu hrúbku a sú tam samozrejme nové originálne gumičky, sa nepodarilo kúpiť. Lenže keby to dotiahnem tak, ako to má byť, keď sa tu pozrieš, tak toto je šliendiarsky vyriešené, tak by nám to normálne pretlačilo ten strek dovnútra a potom tie gumičky by neboli v tej trubke, že by tesne, ale by normálne prepadli dovnútra. Takže to by nebolo dobré, ale vyriešili sme to takto, asi najjednoduchšie, ako sme vedeli, a ideme to tam namontovať. Dúfam, že už nebudú ďalšie komplikácie. Okay.
Vidím, ako závit kúpujem. Závitník, tak. Jediné, čo nám chýba, je dať kabeláž. To tu drží. Asi dobre, ok. Nope. Nechce. We are in this house. Officially. Že to ide na piču. Pekné žluté. Žltá predáva. Poctivo vyrobené v Amerike. What do you mean fajne? Trošku pochýr. To sa vraví, to za všetko zistí pri otočení kľúča.
zistí. Nie je problém. No, nahodili sme sanie, čo ste videli na záberoch. A znova sme mali problém s tými strekmi, čo ste videli, všetko osadiť, všetko napasovať. A znova som musel čakať dlho kvôli tomuto kusu. Takže ja som tento kus pôvodne mal z RS4, čo som kúpil aj so saním. Sanie, ako vidíte aj tu, je mierne zvárané, pretože to malo asi nejaký incident na predok. A toto, čo chlapci zvárali, tak v prvom rade bol tu na oval. To bol prvý problém. A druhý problém bol, že bolo nakrivo zvárané, takže tie trubky, čo idú na to, v podstate išli do rozvodového remeňu. Aktuálne už znova milión libier neskôr, jak sa vraví, to máme nahodené s novými držiačikmi, všetko je tam, trubka vypadá neuveriteľne veľko, takže to je super. Ale to som vám chcel vlastne povedať, že stále to ešte nie je finálny produkt, pretože ešte musím vyriešiť odvetrávanie, ktoré tým, že je to RS4, tak ono má inak spravené to odvetrávanie, čo sa týka zo spodu, zo sania dozadu. Takže tu som musel kúpiť silikónovú trubku s redukciou, ktorá je vpredu. Všetko musel poprerábať. Konektor som tu musel spraviť dlhšie kvôli tomu EGT, čo tu je. S4 má na jednej a druhej strane, RS4 má na obidvoch stranách, obidve dokopy. Takže to bolo treba prerobiť. A ja mám vlastne nové trubky na to odvetrávanie pripravené. Malo by to tam už podľa všetkého fitnúť. A ešte budeme musieť upraviť frtuliak, pretože frtuliak sa tu naškrapka, takže bude chlapca treba ešte tak trošku tu na trošku ho upraviť, no. Ale nie je to koniec sveta, však akože vypadá to fajn. Samozrejme to väčšie sanie by malo pomôcť nejakému výkonu. Očakávania, absolútne nemám žiadne očakávania, tie turba idú niečo od 500 do 650 koní a čokoľvek nad 500 ja budem rád. Mne sa hlavne jedná o to, aby ten motor išiel minimálne tak ako RS6-kový. Nejdem naháňať kone, chcem, aby to išlo čo najviac efektívne na nejaký výkon, aby ten motor vydržal. Takže taký je plán. Ideme pokračovať so všetkým, čo tu máme, takže motor by mohol byť teoreticky akože vyriešený a ideme ďalej. No vážení, chladiče máme na mieste. Niekto valvos tam nedá dať. Som mi to znal. Takže uvidíme, čo nám ešte bude zavadzať, ale primárne mi to nešlo kvôli tomu, že je tu táto lišta, ktorá je akoby predĺžená z toho intercooleru. A ono to tam teoreticky bude nejako takto. A tu nám to zavádzalo o nosník. Takže máme tu dosť miesta tu. Uvidíme, koľko budeme mať zvonku, keď tam dáme blatník a nárazník a všetko. Ale si myslím, že takto, jak to je, by to mohlo byť. No, popravde sa mi to viac ľúbi takto, ako keby bolo, že jeden vpredu, lebo ja mám aj ten, lenže bolo treba do nárazníku robiť diery, čo nechcem. Takže toto sa mi viac ľúbi. Tento vpredu je tu tak natesnejšie, ale znova má dosť miesta okolo nosníku. Ja som sa hlavne bál, že či nám nebude zavádzať týmto smerom.
a on je akoby voči originálnym S4-kovým úchytom, toto ešte nie je tiež stiahnuté, ale voči S4-kovým úchytom je to vlastne vyriešené, takže je to viac von. Takže budeme tam dávať blatníky a uvidíme, že čo všetko bude treba upraviť. No máme progres vážený, mimo toho, že máme nahodený predok s chladičmi a s air ductmi, ktoré sú carbon fiber, tak sme urobili progres na motore. Máme tu takéto pléšky. Je to vlastne heat shield, že by to malo odrážať teplo a sme sa to snažili urobiť tak, že sa to nikde nedotýka. Je to minimálne 3, 4 do 5 mm vždycky vzdialené od všetkých komponentov, takže není to priamo na tom chytené. Väčšinou, keď to robia profesionálne firmy, tak to robia normálne z stainless steel a je to vlastne urobené presne na mieru a pobudované na konkrétnych dieloch, ktoré by mali vlastne udržať to teplo vo vnútri. A originál na tomto aute to bolo urobené tak, jak to je tu, že normálne na turbe na zvode je takýto držiak s matkou, takisto na druhej strane. A dole to bolo vlastne klamkou stiahnuté. Ja som to urobil tak, že som urobil takýto držiak, takže znova sa to nedotýka. Či to pomôže, akože nejak veľa neviem, ale určite to bude podľa mňa lepšie, ako keď to má byť komplet hole. A niečo takéto chcem robiť aj na tej žltej, pretože tam nič není, všetko je to odtrhnuté, chýba to. A vypadá to za mňa celkom akože fajn, takže si myslím, že nebude problém. A takisto na druhej strane. Toto bola trošku taká viac problematická strana, by som povedal, pretože ten tvar je taký komplikovanejší. A tu na dole to potom máme chytené vlastne od držiach prevodovky. A znova máme nové EGT senzory, máme nové lambda senzory. EGTčka sú vlastne tu krabičky, a takisto nové pôjdu na žltú, nové lambdy pôjdu na žltú. Takže ten motor na žltú S4 bude vlastne tak isto, akorát není kovaný a nebudú tam hybridné turbá veľké, alebo je to všetko stok s K03, ak sa nemýlim. Takže toto si myslím, že je pripravené, akorát, že mi chýba senzor. Chýba mi crankshaft senzor na kluku, ten ešte musím objednať, lebo ten starý sa mi rozpadol, som zistil. No. Ideme medzi tým pokračovať s týmto, pretože som objednal radiátory. Máme tu radiátor aj na žltú, máme tu radiátor aj na striebornú. A toto je radiátor na žltú, pretože tu nemáme... Toto je na prevodovku, olejový chladič. Takže žltá to nemá, neviem prečo. Moja to má, takže dva rôzne chladiče. A ideme to aktuálne všetko zmontovať dole, pretože ide nový klímachladič, ide nový fukár, ktorý je zadretý. Možno oničné ložisko je zlé alebo niečo, takže máme nový. A idem všetko vyčistiť. Veľmi rád by som dal dole všetky tieto držiaky, krytky a všetko rozmontoval čo najviac ako sa dá. Budem musieť vyrobiť nový držiak, ktorý je tu ulomený. To je na posilňovač trubku, vlastne na chladenie akoby. A vidíte, že tu už chlapec má najlepšie za sebou. Takže budem musieť vyriešiť. A čo sa týka stredu, ste videli, čo sme všetko urobili. A vypadá to všetko veľmi čisto, veľmi dobre. Máme tu nový výmenník na klimu, taktiež aj na žltú pôjde. Máme ešte jeden takýto máhle. Ja používam moje originál klimatrubky, čo sú do auta, takisto aj do žltej. Tieto hlavné sú fajn, ale máme problém s touto, čo ide vlastne potom do kompresoru, takže to budeme musieť vyriešiť. Predné brzdové trubky sú za mňa použiteľné, tým není nič. Ja som si sem dal nový posilňovač, pretože ten môj bol v žalostnom stave. Uvidíme, aký je na tej žltej. Tam to vypadalo byť v omnoho lepšom stave všetko. A znova, keď ideme tu tak do motorového priestoru, tak všetko vypadá byť čistúčke, peknúčke. Vyčistil som to najviac, ako som vedel. A si myslím, že ten efekt toho, ako tá ABS pumpa je vyčistená, tá vákuová pumpa na posilňovač, alebo respektíve to asi iba posilňovač na ABS-ko na pedál, tak to vypadá super. Nahodil som už aj
riadenie prevodovky. A je tam urobený short shifter, ktorý som nenatočil, lebo som s tým dosť trápil. Ukážem, čo mi ostalo. Máme taktiež nahodené nové káble na parkovaciu brzdu. A všetko vypadá byť akože fajn. Musíme ešte dokončiť brzdové trubky, ktoré pôjdu tadeto. Vlastne na tieto originály sa budú tu napájať. Takže tie trubky, čo idú od ABS pumpy v podstate tadeto dopredu, aj dozadu tie kusy, tak tie ostávajú a zbytok potom vlastne vyrábame nový. Na žlté je super to, že to auto nemá absolútne žiadny problém s ničím, čo sa týka týchto vecí. No a stred je vyriešený takto, takže vraj, no není to, že úplne super, mega, ultra špica najlepšie, ale oproti tomu, ak si pamätáte, že čo to bolo, vám sa strihnem teraz záber, tak dúfam, že sa zhodneme, že je to malinko lepšie. Taktiež vám ešte idem ukázať kryty, ktoré sme dali pôvodne dole, čo zakrývajú posilňovač a vlastne časť karosérie. Tu na znova akoby heat shield. To máme tu na nachystané. Toto máme všetky staré, čo sme z toho dali dole. Oni sú už takéto vykúskané dievčence. Idem ich ešte nechať kvôli tomu, že to budem používať ako formu na tú žltú, lebo tam nič z tohto není. No a tu už mám vystrihnuté podľa tých starých, čo ste videli, nové kusy, takže toto je na anglickú spoliažcovú stranu. Ono sa to vlastne tu na strede zohne okolo toho nosníku a potom sa to bude šroubovať. Tu nám máme ľavú a pravú stranu, čo ide znova na ten nosník akoby zo spodu. A tu nám máme šoférovú stranu, taký viac komplikovaný tvar, ktorý ide znova na ten nosník, kde bude vzduchový filter. Takže tak som si to povystrihoval. Je to vlastne nejaká zmes hliníku s niečím. Je to dvojité. My sme to skúšali nahrievať teplozdušnou pištolou, skúšali sme to proste nahrievať rôznymi vecami. Roztopilo sa nám to, keď sme na to dali priamy plameň, že reálne to horelo, tej sa to roztopilo, čo bolo tie 1000 stupňov. Takže reálne toto určite na kasňu bude dobré. Na výfuk a túto časť toho motoru si myslím, že by to nemal byť problém kvôli tomu, že sa to fyzicky nikde nedotýka. Samozrejme, teploty tam budú, ale budem to skúšať pri najhoršom tak, že viem dať dole. Je to trošku taký problém sa tomu dostať, ale som to vyriešil tak, že na originálne stady, ktoré tam vlastne sú z výfuku, som dal podložku z vnútornej strany, z vonkajšej strany a Mirko to vlastne tu zavaril vpredu. Nech to proste má tvar a si myslím, že by to teoreticky mohlo byť fajn. Takže motor vypadá aj tak, že by sa mu chcelo ísť do auta. Zatiaľ ten mám ešte olejový chladič nahodený. Som točil s motorom, čo ste videli v tých videách, už neviem kedy. Takže reálne v tom je olej, máme tlak oleja, nemala by byť problém a potom vlastne olejový filter dáme dole a tak ho budeme meniť. A ešte medzi to ide platňa medzikus, čo ide vývod potom dopredu. Čo máme olejový chladič, ktorý tam bude treba namontovať. A teraz keď sa inak pozerám na ten predok, tak to tam bude dosť zaujímavé dať. Ty kokos. No toto tu musí byť. Toto tu musí byť. To bez debaty toto musí byť. Jedine, že by sme ho sem nejako dali. No, už vidím, jak mi zase bude búchať klíma, ty kokos, ale tento klímakompresor sa mi zdá, to je múdry klímakompresor, ten sa vypína. Takže reálne tento, keď nemá zopnutú spojku, tak sa vnútri netočí. Takže by to malo byť fajn. Na RS6 sa stočí stále a jedine regulačný solenoid vlastne robí to, že ide, nejde. Takže no, ideme pokračovať, máme toho ešte dosť. Zajtra idem do Manchesteru zobrať nejaké veci, čo mi bude treba do interiéru a idem vám ešte ukázať tú Sheld páku. No, toto mi prišlo z Číny, už je to vymenené. Ja som si to pre istotu nechal, že mi to bude treba niekedy.
ale uvidíme. Takže čo mi ostalo z toho kitu z Číny? Takáto gulička, takéto plastíky, pružinka mi ostala, ďalší plastík mi ostal a ešte tam bol tento pin na spiatočku. Teda oni tie piny na spiatočky všetky sú iné, hej. No a teraz ja som mal k tomu vlastne ten short shifter, toto je riadiaca páka, čo vidíte. A tu je k nemu akoby vidlička, na čo sa potom šroubuje to ťahlo, čo ide na prevodovku. A celý vtip je vlastne v tom, že vymeníte dĺžku toho bodu, okolo ktorého to chodí. A nepoužil som túto guličku kvôli tomu, že to nemá vydrážkované. Soudruzi v Číne zabudli vydrážkovať, tam dať takúto drážku, jak je tu. A by sa to vlastne mohlo točiť, tá páka by sa mohla otáčať. A malo by to za následok, že toto je vlastne to, čo vám drží v spiatočke. Takže vy keď zatlačíte tú páčku do dola a dáte ju do spiatočky a pustíte, tak toto sa vlastne zapre o ten celý unášač, čo je vo vnútri, čo si ukážeme. A s tým som bojoval. Vyriešil som to, takže reálne toto stálo asi, ja neviem, 30 korún to stálo. Hej, podobný short shifter, ktorý asi keď si kúpite celý z Ameriky, už neviem značku, tak by to malo fungovať ako celok, ale toto sa dá trošku oajabať tak, aby to fungovalo, že sklbíte staré s novým. Takže všetko v aute bolo namazané. Ideme ešte do auta a vám ukážem, že ako to tam vypadá. No, nachádzame sa v mojej smutnej stanovej S4 znitej. Fú, kokos, toto tu je riadna choroba. No, museli sme tu rozobrať dosť veľa vecí, ale podarilo sa. Takže najlepšie je, keď to robíte možno tak, že máte prevodovku von, alebo proste niečo, čo vám dovolí celý ten držiak akoby dať dole tak, že vám vypadne spodkom. Dá sa to robiť, aj keď to je v aute, ale je to trošku problém. Aktuálne nie je to dotiahnuté, je to tam len vložené a tie ťahla plantajú vo vzduchu, ale vidíte, že tyčka je vymenená, použil som originál pružinku, použil som originál plastík, použil som originál guličku, kde vo vnútri je pin s pružinkou a ten zacvakne do tej drážky a vlastne nedovolí vám tú páku otáčať. Takže je to tu všetko nahodené, keď to dáte do späť, že zatlačíte dole, tak vlastne ten pin zacvakne do tohto plastového rámu a drží to spiatočke, to je celá vec. Mechanicky je to dole vlastne na najdlhšom bode, aby sa to nedotýkalo a to vám akoby skráti tú dĺžku toho radenia. Takže to je celá vec. Ja toto potom musím upratať. Akože vonia to auto stále po týchto voňačkách všetkých mojich, čo tu mám vydojených. Oj. Aj, dievča moja, už sa na teba teším, keď budeš chodziť, takže bude to zaujímavé. Máme ešte dosť veľa vecí, čo musíme vyriešiť, ale je to progres, no. Trvá to dlho, nevravím, ešte máme toho dosť, čo musíme vyriešiť, ale brutálne sa teším, keď to auto bude chodiť a bude to zábava, takže ideme pokračovať. No, máme to nahodené, nehovorím, že to vypadá úplne najlepšie, super špica. A je to také fresh. Zabudol som tu na, že ulomená šrobka, musím odvrtať. Tam hore vieme dať šrobku, to je fajn. Toto je vlastne hliník, to je plech, to sme natreli a dali sme nové matičky, nové šrobiky. Takže má to taký dojem, že je to také, že čerstvúčke, nič sa nedotýka, všetko vypadá fajn. Tu sme dali ešte sťahovacie pásky na káble, nech nám neplantajú. A čo nám tam chýba spraviť, aby mohol ísť motor dnu? Ten senzor by nám bolo treba najlepšie, no. Takže asi počkáme na senzor vážený a budeme potom motor dávať už dnu. No a sme na elektrike vážení, nabíjame. Aktuálne toľko benzínu moje auto žere, že už ostali iba 3 bodky za cenovku. Takže ideme tam šplechnúť prvú, máme tak 5 ráno. Aktuálne sa chlapci pýtajú 133 libier a 9 centov za liter. Dosť. Ale nevadí. Hlavne, že máme benzínové auto. Takže ideme smer sever a o chvíľu uvidíte, že prečo v Anglicku žijem, lebo hneď tu, tento výjazd je diaľnica. Takže my to máme na diaľnicu asi 5-6 minút z domu. Takže všade v Anglicku viac menej sú akože diaľnice.
ešte chvíľu počkáme. Máme cez apku, takže ani za pánom nepôjdeme sa pozrieť, jak sa má. A vyrazíme smer Manchester a potom vám ešte porozprávam nejaké veci po ceste. Sedíme v Kultúre, máme nabitú baterku na 100%, môžeme vyraziť. Aktuálne ideme po takej, nie že panelovej ceste, ale toto je v podstate obchod okolo Birminghamu, ktorý je postavený nad mestom, takže pod nami sú ľudia, ktorí vidíte, že do kostola možno byť chceli ísť a tak. Ale ideme my aktuálne 204 km smer Manchester až mierne za Manchester. Ako som už spomínal, mám rád Anglicko presne kvôli tomuto a iným veciam. Samozrejme, všetci tu máme nejaké problémy, ako v každej inej krajine a ľudia sú tu takí, akí sú a v každej inej krajine sú iní a nejakí sú takí a nejakí sú onakí. Ale toto sa mne osobne ľúbi, že žije to tu. Je to pomerne národ o vyše 60 miliónov ľudí a strašne veľa ľudí tu funguje ako self-employed, čiže sú není zamestnaní, ale majú živnosť akoby otvorenú. Toto strašne frčí, strašne veľa ľudí tu podniká. Za mňa priestor na podnikanie je tu dobrý, proste není to tu také, že by vám tu silou mocou sa snažili ublížiť. Aj keď aktuálne tu je trošku taká vláda, taký Pán Kamenický 2 a ešte jeden taký a tak a jedno z druhým, ale tak to sa zase vystrieda, takže to je v poriadku, to sa vyrieši. No, ale primárne pre mňa ako takého človečika, smrteľníka, našiel som na internete sedačky, ktoré ideme dneska kúpiť. Chcel som ich pôvodne dať poslať kuriérom na palete, ale pánko, čo ich predáva, nemal paletu doma. A nevedel som sa dovolať tej firme už pred víkendom, že či by to zobrali aj bez toho, že by to nebolo na palete. Tak som sa rozhodol, že prečo nie v nedeľu, keď sú prázdne cesty, že by sme to mohli zobrať. A tak sme na cestách. Mali by sme tam byť že vraj na 8. Mal by to byť veľmi rýchly výmenný obchod. Za peniažky by sme teoreticky mohli dostať sedačky. Takže idem kúpiť sedačky do striebornej B5, Reccara som našiel. Skrz toho, že keď pôjdeme na Nürburgring a bočné vedenie a jedno s druhým a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, tak si vravím, že nejaké sedačky by boli fajn. Ja mám jedny sedačky hore na skrinke, ale oni vypadajú ako wingbacky, že sú to RS-kové, ale sú to nejaké Číňaky tiež, čo sme kúpili za 3,50. A nehovorím, že sú zlé, ale nechcem ísť dávať do S4 skrz toho, že čínske veci môžu mať tendenciu pri určitých záťažiach a možno nehodách nevydržať. A veľmi rád by som bol, aby sedačka bola oporným bodom mňa a nie, aby som bol ja oporný bod sedačky. Takže preto som sa rozhodol, že Reccara, však vám ju potom ukážem niekedy. Ale no, toto je super, že ľudia tu proste ten trh živia. Je tu strašne veľa tunerov, je tu strašne veľa ľudí, ktorí buildujú auta a proste dajú sa tu riešiť veci. Nevravím, že na Slovensku a v Čechách sa riešiť veci nedajú, ale tým, že tam žije prakticky menej ľudí, dokopy Česko-Slovensko má možno aj so všetkými prisťahovalcami aktuálne možno nejakých 16 miliónov ľudí. 16 miliónov ľudí je, že West Midlands. Takže je to taký podstatný rozdiel a mne sa zase na Slovensku a v Čechách ľúbi zase ten kľudný život, že tam proste všetci každého poznajú a je tam kľud a proste je to tam zase také iné. Na druhú stranu, ja som momentálne vo fáze môjho života, kedy kľud v živote ešte nechcem mať, takže riešime takéto veci. Ale zas, keď si mám zobrať porovnanie, že nejaké regulácie a tak napríklad naša garáž je akože otvorená legálne a sme nahlásení na Boro, kancelá mestský úrad a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej.
ale ak mám napríklad porovnať skúsenosť, že garáž, ktorá sa stáva teraz na Slovensku, čo sa týka, že building regulation, že čo všetko na Slovensku bolo treba a ako má byť a čo má byť a predpisy, tak tu je to možno, že 10% z toho reálne. Je to fakt dosť veľký rozdiel, čo na jednu stranu si človek povie, že vydýchneš si, hej, proste financie, nikto ťa netrápi, že musíš a musíš a musíš, lenže keď reálne príde do nejakého prúseru, tak si potom človek uvedomí, že asi nejaké tie regulácie a nejaké pravidlá sú na to, aby sa dodržiavali, lebo neviem, či ste teraz videli, chlap dával video, on sa volá OG na YouTube, že Officially Gast, taký chalanisko, tiež auta stáva, teraz dáva si stavať auta a chalan, čo tu na Porsche robia, bol taký veľký kamarád a tak. No proste, týpek dával video, že tu na firma, čo robila tuning a motory, ja neviem, že im zhorela garáž. Tak si vravím, fúha, idem sa na to video pozrieť. V prvom rade som bol mierne v šoku, že chlap mal dyno normálne v otvorenej miestnosti, ktorá bola oboxovaná len drevom, že normálne drevená konštrukcia, drevotrieska a dali na to len, že penovú izoláciu kvôli hluku. No a chlapovi tam proste na dyne predol motor. No a čo sa stalo, soudruzi? No išlo to, že BAF mal drysam, čiže suchú vaňu, mal olejovú nádobu s olejom vzadu. Chlapovi sa poroztápali hadice všetky a už mal z toho kotol na kúrenie olejový. Takže som sa na to pozeral a si vravím, ty kokos, reku, chlap tam z dreva vyriešil takto veci, proste si urobil piecku na autá doslova. No zhorela im dielňa na kašu auta, čo mali na rampe, povybíjalo okna od toho tepla a všetko špinavé od oleja. No a zle, no, dosť veľký problém, takže tak sa v Anglicku veci majú a vravím, všetko má svoje výhody a nevýhody. My sme tu nejakým spôsobom zakotvili zatiaľ v pohode. Asi najbližšiu dobu neplánujeme meniť trvalú adresu a uvidíme, že ako sa vyvinie svet, lebo aktuálne otázka znie, kde vo svete je dneska vlastne dobre. Všetko je hore nohami a treba sa prispôsobiť situáciám a životu a všetkému, aby človek vedel nejakým spôsobom slušne žiť. Takže máme aktuálne niečo po 6 ráno, ešte stále 190 km, ja idem šoférovať a keď budeme na mieste, tak sa vám ozvem. No, sedačky máme naložené, my sme sem dostali celkom fajn, chlap býva hneď vedľa M6, takže super. Sedačky naložené, je ich dobre vidno, nie? Hneď vieš, čo sa deje. Idem asi do MK. Idem do MK si dať nejaké hraňajočky alebo niečo. A spotrebu mám 9,7 kWh na 100 km. Takže tankovať elektrony nám netreba. A ideme späť do garáže. Taká menšia zmena plánu. Ideme do trubky. No a ideme hladný na cesty, pretože babenka ma najprv poslala, že brácho, ešte sa nachystám, tu na zavretá som Subway, ešte chystám, príď o 8:30. Si vravím, fajn, som prišiel o 8:30, vravím, reku, dám si bagetku footlong, no nemám, môžem táto chod do piči. Hej, proste, na čo otváraš o 8:30, keď nemáš bagetu? No proste zábava. Ešte taká nepríjemná vec sa stala. Som zacúval do uličky, kde som čakal tých 10 minút a až potom som sa dozvedel, že je tam nejaká tabuľka, že sa tam nemá stáť a neviem čo a volačo, zase nejaký private parking, dúfam, že mi príde pokutka sa budem natahovať s ľuďmi zase cez listy, nevadí, ale ideme späť na garáž, napapám sa potom niekde po ceste, takže budem musieť byť hladný 2 hodiny. No a sme dorazili späť na dielňu, máme ďalšiu krásnu nedeľu, sedačky vyložené, brutálne sa dobre v nich sedí a ako som vravel, ja mám tie číňaky tam
ale keď som sa takto nejak v nich začal hýbať, tak tam bolo cítiť, že ten pant tu, čo je vlastne nastaviteľný, tak je taký dosť hegli a darmo, toto sú Reccara, hej, to bočné vedenie je brutálne kvalita a je spravená veľmi dobre, chlap to mal prečalúnené, takže tie sedačky sú v podstate akoby nové viac menej, avšak bude tam problém. Samozrejme, s čím nebýva problém, keď kupujete veci, ktoré sú není z toho auta. No, sedačky vypadajú brutálne, sa mi ľúbia. Není to každého šálka kávy, jak sa vraví, že je to veľmi farebné. A mi sa to ľúbi, má to trošku taký nádych, že fankar. A zozadu im není absolútne nič, sú brutálne čisté, není tam žiadny škrabanček, takže tie sedačky sú fakt v dobrom stave. Ako som spomínal, majú urobený retrim, takže chlap to dal na novo prečalúniť všetko. Samozrejme nejaké špinky, nedostatky na nich budú. Bude ich treba trošku povysávať a trošku možno, vytopať, možno asi nie. Takže, aký je problém? No, prvý problém je, že B5 má také veľmi atypické upínanie predných sedačiek, čo asi viete. A predná kolajnička není problém, zadná kolajnička je problém, pretože ona má taký kolík, ktorý sa tak akoby cvakne do šasy a chodí dopredu, dozadu. Takže ja asi budem musieť sa pozrieť, či tie sedačky sa dajú vyšrobovať z tých kolajničiek a toto všetko sa dá našrobovať. To je prvý problém. Druhý problém je, že neviem, či ste si všimli, ale nikde tu není zámok na pas. Takže, myslíte, že rovno štvorboďaky by sme tam mali dať? Že to bude musieť vybrať zadné sedačky, ja to nechcem, alebo, no uvidím. Dá sa samozrejme kúpiť, určite sa dá kúpiť normálne univerzálny zámok na pás, že by sa tam dal, ale keď to bude okruhový špeciál, sedačka, či to nedá rovno štvorboďaky, lebo toto auto by som akože bez helmy možno ani už nechcel veľmi jazdiť. Hej. Taktiež tam airbag asi nebude predný, takže uvidíme, no. Ale nehajte mi, čo si o nich myslíte, vravím, není to každého šálka kávy, mne sa páčia. Veľmi dobre majú to bočné vedenie spravené, sú pohodlné. V TT-čku máme, neviem, či z Mini Coopru sedačky, tie sú také dosť úzke. Hej, nie, že by som bol obézny, ale trošku som. A nie do každej sedačky sa zmestím 100%. Takže nehajte mi koment, čo si myslíte. A ja idem pokračovať so všetkým, čo mi treba ešte na auto spraviť predtým, ako motor dáme donútra. No a znova máme heat shield, teplný štít, ktorý je takýto chrumkavý. Tak sme to vyriešili zo zbytkov, čo sme mali. Znova, ja viem, niektorí napíšete koment, že fi, a ku, ale za mňa je to fajn. Vypadá to novo, vypadá to čisto, je to na pôvodných bodoch a sú tam urobené záhyby a zhyby, že je ten plech taký pevnejšie, nehrkoce, takže by to malo byť fajn. A natiahli sme trubky brzdové komplet, čo sme chceli spraviť už dlhšiu dobu. To je vybavené. A dali sme tam palivové trubky a odvetrávanie. A máme aj ten nový kryt, ktorý ide tu ako tunel. Ten sa ešte dal kúpiť, takže ten je nový. Ale znova nemôžeme pokračovať, lebo nemáme ten senzor. To je jedna vec. A druhá vec je, neviete, aký soket mám použiť na toto? Alebo na toto? Lebo som chcel ešte rozoberať to predné čelo a zámok a všetko, ale viete ako. Nejako nám to zase nevydalo. No. Takže to bude zase one time, next time, jak sa vraví. Niekdy příště. Trubku máme novú, chladič máme nový, všetko máme nové. Chcem len to čelo dať takto dole. Všetko, čo sa dá dať dole, spraviť a vyumývať a vyčistiť, aby to nevypadalo ako hnoj. Takže toľko z tohto videa z B5 strieborné, žltá coming soon videa. Fú, strašne veľa roboty. Brutálne veľa roboty. Som si myslel, že to pôjde rýchlejšie, ale detaily ako toto veľmi rýchlo nejdu.
a chcem to spraviť tak, aby to bolo dobre. Takže čo sa týka vecí, samozrejme je ich problém zohnať, radiátory som znova čakal teraz 4 alebo 5 dní, kým prídu a tak ďalej a tak ďalej. Za každým, keď niečo chytím do ruky, tak zistím, že to treba buď vymeniť, opraviť, niečo s tým spraviť. Všetko trvá čas, medzi tým treba zákazníkov riešiť, medzi tým treba iné veci riešiť a tak. Takže je toho veľa a to video je vlastne ešte od októbra, čo sa všetko spravilo na motore, karosérii, no všetko, čo ste videli. Takže nepíšte mi prosím vás komenty, že a čo tam robí hento a čo je ZR6 a tak ďalej. Sú to staré zábery. Takže tak, toľko z tohto videa, vážení. Ďakujem, že nás sledujete. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Čaute.